Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Milí diváci a fanúšikovia regionálnych novín My. Dopravná situácia ovplyvňuje každodenný život mnohých obyvateľov Slovenska. V niektorých regiónoch sa stáva stále viac kritickou a predstavuje výzvu pre obyvateľov, podnikateľov i miestne orgány. Narastajúci počet aut na cestách, nedostatok kvalitnej infraštruktúry a nedostatočná dopravná regulácia vedú k zhoršovaniu dopravných podmienok a predstavujú závažné problémy pre každodenný život ľudí. S rozvojom ekonomiky a zvyšujúcim sa počtom vozidiel sa zvýšila aj záťaž na cestnú sieť. Dochádza k zahusteniu premávky, čo spôsobuje čakacie doby a časté dopravné zápchy. Sú jediným problémom Slovenska nedostávané diaľnice? Na túto a ďalšie témy spojené s dopravou na Slovensku sa budem rozprávať s hosťami, ktorí prijali dnes pozvanie do štúdia, konkrétne pán Jan Čelko, rektor Žilinskej univerzity. Dobrý deň. Pán Igor Janskulík, expert kresťansko-demokratického hnutia na dopravu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A pán Ľubomír Palčák, generálny riaditeľ Výskumného ústavu dopravného. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Páni, ďakujem, že ste prišli sem do štúdia. Tak akú ste mali cestu sem na diskusiu? Môžeme dať slovo pánovi Janskulíkovi. On pricestoval z Oravy. Tak ja to mám asi najďalej, tak kvôli tomu. Ako som mal cestu, ja často chodím do Žiliny dvakrát, trikrát do týždňa, takže poznám presne, kadiaľ sa mám vyhnúť kolónam a ako to mám obísť. A nám, čo sa týka Oravy, pomohla hlavne prepojka medzi Oravou a Kysucami, takže nám to dosť urýchli tú cestu. Do Žiliny zájdem zhruba za hodinu 15, ale keby tá prepojka nebola, tak neviem, či do 2 hodín by som zašiel. Takže cesta bola dobrá. Ale keby bola rýchlejšia, určite bol by som radšej. Dáme slovo prípadne aj Žilinčanom, pretože keď počúvate v rádiu dopravný servis, tak mesto Žilina sa tam skloňuje pomerne často. Tak ja možno si vypýtam recept od pána Janskulíka, ako sa dá vyhnúť smerom z východu do Žiliny niektorým dopravným problémom, lebo ja keď cestujem smerom na Martin, tak mám s tým problém, ale samozrejme záleží to, v akej dobe, kedy cestujeme a potom tá cesta na Oravu je ešte dlhšia. Ja tým, že idem priamo z práce, vlastne kde sídlo firmy je na Vlčincoch, tak teraz v tomto čase, keď som išiel tu na to stretnutie, to bolo celkom v pohode, ale dobre vieme, že ranné a poobedné špičky vstupu do Žiliny a výstupu zo Žiliny sú už určitá dopravná katastrofa. Aj pán profesor sa tomu... My sme v podstate susedia s pánom riaditeľom, takže som išiel z univerzity. Samozrejme, cesta bola adekvátna Žiline, to znamená, že tam, kde sú v Žiline dopravné kongresie celý deň, tak boli aj teraz, ulica Vysokoškolákov, ale samozrejme, že je to trošku iná situácia, ako keď sa dochádza z okolitých častí do Žiliny, pretože v súčasnosti sa dá povedať, že Žilina je takým najhorším dopravným bodom na Slovensku, pretože z tých vstupov, ktoré máme do mesta, je 7 vstupov takých do mesta z okolia, tak z toho 4 sú permanentne úplne zapchaté. Do regiónov sa ešte dostaneme, do dopravne vyťažených regiónov na Slovensku, ale ešte taká jedna úvodná otázka. Platí také pravidlo, že kam ide diaľnica, do ktorých regiónov ide diaľnica, tak tam je aj rozvoj toho regiónu. Platí podľa vás toto pravidlo? Môžete prípadne viacerí zareagovať, pán profesor. Nedá sa povedať, že by to pravidlo skutočne platilo úplne implicitne, ale samozrejme, že to má veľký význam, pretože každý investor, kde niekde chce prísť, tak v prvom rade vyžaduje kvalitné napojenie. To je úplne logické. Na druhej strane treba povedať, že nie všade musia ísť diaľnice. Zase my sme si zvykli, že každý investor chce mať diaľnicu ku svojmu závodu bez ohľadu na to, čo bude produkovať a koľko dopravy potom vyvolá. Takže neplatí to úplne všeobecne, ale jednoznačne každá jedna kvalitná dopravná cesta dokáže pritiahnuť aj investičné aktivity.
riaditeľ výskumného ústavu dopravného? Súhlasím s tým, že nedá sa úplne implicitne povedať, ako len diaľnice, alebo by som povedal tie cesty vyššej kategórie, majú vplyv na ekonomický rozvoj. My na Slovensku zápasíme s veľkými regionálnymi rozvojami. Je to určite, ten západ sa ináč rozvíja, stred Slovenska a potom východné Slovensko. Ja osobne pochádzam, som rodák z východného Slovenska a dovolím si povedať, že hlavne tie základné tepny prepojenia východ so západom a niektoré prepojenia sever-juh nám chýbajú v tom rozvoji a väčšom zapojení východného Slovenska, hlavne do toho priemyslu, kde tie diaľnice z pohľadu zásobovania, z pohľadu tých doprav just in time majú veľký význam a tí veľkí investori sa určite rozhodujú aj podľa toho. Vieme dobre, že teraz sa hovorí veľa o investícii Volvo na východnom Slovensku, ktorá by vlastne mala veľký pozitívny vplyv na rozvoj východného Slovenska z pohľadu zamestnanosti, z pohľadu rozvoja následných podnikateľských aktivít. A myslím si, že jednou z hlavných podmienok pre takého veľkého investora bude diaľnica zo západu na východ. Samozrejme, dneska už je dôležité aj prepojenia na východ, to, čo sa deje za našimi východnými hranicami. Tak si myslím, že tie základné dopravné prepojenia sú dôležité pre ekonomický rozvoj. Pán Janskulík, vyjadrite sa aj vy k tejto Ako sa hovorí, že tam, kde je cesta, tam je aj život. Každú cestu my potrebujeme, či za návštevou ku lekárovi, alebo do škôl, alebo na dovolenku, alebo za prácou. A tak ako kolegovia spomínali, nepotrebujeme všade mať diaľnice. Ale to cestné prepojenie musí byť dobré. A ja trošička teraz odbočím, lebo viete dobre, že teraz sú veľké témy, optimalizácia siete nemocníc, teraz dokonca riešime APS-ky, to sú akože detské pohotovosti. A všade sa udáva, že aká by mala byť dostupnosť do tých zdravotných zariadení. A udáva sa, že dostupnosť by mala byť do 30 minút. Takže teraz sa vlastne bojuje ohľadom tejto témy, lebo tí páni, čo sú za zeleným stolom, zoberú si nejaké tabuľky a vyhodí im to napríklad, že podľa tej mapy, áno, toto je do 30 minút, môže to byť, hej, ten región vlastne bude patriť pod tú nemocnicu alebo pod tú. Ale oni si neuvedomujú, že keď je napríklad zima v niektorých oblastiach Slovenska, ako na Orave, že tam máte aj meter snehu, tak tá dostupnosť už nebude do 30 minút. Potom priepustnosť cestná, hej, lebo aj dneska, keď som tu naišiel, chytil som kamión v Krásňanoch a za tým kamiónom som išiel asi 10 kilometrov. Proste nemôžete ho obehnúť, lebo vám idú autá stále v protismere. To znamená, my musíme budovať tie cesty takou formou, aby fakt tá dostupnosť bola dobrá a nebola taká dlhá, lebo teraz aj krátke úseky nám trvajú strašne moc minút, kým sa dostaneme z toho bodu A do bodu B. A ktoré, ako už sme tu načali regióny, napríklad Žilina aj blízke Kysuce, že sú dopravne veľmi vyťažené, patria medzi najvyťaženejšie na Slovensku. Prečo je to podľa vás tak, že niektoré regióny, je to tou cestnou, asi určite tou cestnou infraštruktúrou alebo nejakou koncentráciou priemyslu, že v niektorých regiónoch je to tak, ako napríklad Žilina alebo čo ja viem, Ružomberok? Pán Čelko. Je to spádovými oblastiami. To znamená, že vždy je určité centrum danej oblasti a závisí od toho, nakoľko je to centrum veľké a nakoľko je atraktívne aj pre dopravu. A samozrejme potom závisia aj od veľkosti toho celého územia. Keď si zoberieme napríklad Žilinský kraj, tak tam je jednoznačne centrum Žilina, ktorá je dopravnou križovatkou, združujú sa tu všetky dopravné mody a veľké množstvo ľudí z regiónu dochádza práve do Žiliny. Ešte ďalším takým faktorom je, že máme tu niekoľko pomerne väčších miest v tomto regióne, ktoré takisto sú spádovou oblasťou pre mnohé okolie, alebo pre veľké okolie, napríklad Martin, čiastočne Čaca a niektoré ďalšie mesta, ktoré sa tu nachádzajú. No a samozrejme, že pokiaľ tá infraštruktúra nie je vybudovaná v dostatočnom množstve a my sa k tomu ešte dostaneme, pokiaľ nie je zintegrovaná doprava aj s inými typmi dopravy, tak jednoznačne tam vychádza z toho, že vznikajú veľké dopravné zápchy a tá infraštruktúra v súčasnom stave, ktoré je teraz, jednoducho nefunguje. Ja by som možno ešte zareagoval na pána Janskulíka pred chvíľou, čo povedal ohľadom toho, ako sa dochádza niektorých častí do mesta.
tak tam je veľký problém aj v tom, akú máme kvalitu našich ciest, aké máme šírkové usporiadanie. Pretože keď budeme hovoriť o tom, že záchranná služba má do 30 minút doraziť do Žiliny, do Martina, tak v prvom rade musíme mať na to také cesty, kde dokážu tie auta vytvoriť uličku pre túto záchrannú cestu. Lebo keď sa raz dostanú do cesty, ktorá má šírku 7 metrov, tak jednoducho tam nemá žiadnu šancu tá sanitka, aby obišla. Čiže aj to sú veci, ktoré jednoznačne treba potom zvažovať, keď sa robí taká analýza, ako tu bola pred chvíľou spomínaná. Ja by som tu doplnil pána profesora, že z pohľadu toho regionálneho naozaj má vplyv tá zdrojová cieľová doprava a dôležité je podotknúť, že hlavne sa zhoršuje v tých špičkách, teda ráno, keď všetci dochádzajú do toho centra, alebo potom samozrejme po obedných hodinách v tých špičkách, keď zase odchádzajú. A čo sa týka tej dostupnosti, mi zhoršuje nám napríklad, keď to zoberiem príklad Žilina, ale tých miest je viacej, že práve tá nadradená infraštruktúra, aj keď ten pojem sa nepoužíva vždy, ale tie diaľnice a rýchlostné komunikácie nám pomáhajú v tom, že minimálne o ten tranzit si odľahčíme tie vstupy do mesta. Lebo my dneska vlastne Žilinu máme zahltenú aj tranzitujúcimi dopravami, lebo tej regionálnej dopravy zdrojovej cieľovej sa nezbavíme. Tam naozaj môžu pomáhať len lepšie šírkové usporiadania tých ciest. Možno budeme sa aj o tom baviť, využívanie nejakých inteligentných dopravných systémov, ktoré by to nejakým spôsobom optimalizovali tú cestu. Čiže z tohto pohľadu tie diaľnice a rýchlostné komunikácie v tých hlavných ťahoch nám chýbajú a potom aj tá tranzitná doprava nám vlastne ešte zaťažuje, lebo určite kamión, ktorý spomínal pán Jan Skulík, za ktorým išiel, keď zoberiem len príklad, neviem konkrétne, možno, že to bol zdrojový cieľový, ale častokrát tie kamióny, a vidíme to pod Strečnom, hlavne na ceste 1/18, to je tranzitujúca doprava, ktorá keby bola na tej diaľnici, tak nám tú dostupnosť z Martina do Žiliny určite zníži. Už ste to načali, tak môžeme sa pozrieť na to zlepšenie efektivity dopravy na diaľniciach, na cestách. Hovorí sa o tom, možno sa vás opýtam, možno všetkých troch z každého, každý z vášho uhlu pohľadu, čo ja viem, keby sa zlepšila, neviem, dopravná signalizácia, prípadne nejaké inteligentné dopravné systémy by sa na tých cestách inštalovali alebo fungovali by, mohlo by toto zlepšiť dopravu na tých cestách, čo máme teraz na Slovensku, aj v týchto oblastiach, o ktorých sme hovorili, pán Jan Skulík? Určite. Ja poviem jeden príklad, lebo najlepšie sa to na príkladoch dá vysvetliť. Horský priechod Príslob, určite všetci poznáte. A horský priechod Príslob funguje tak, že vlastne v zimnom období je uzavretý pre kamionovú dopravu a tá kamionová doprava potom vlastne je presmerovaná cez tie obce Seliacka, Dubová, Dlhá a Nižná a tak ďalej. A ľudia, čo sa týka tých obývaných oblastí okolo Hruština, kde je ten horský priechod Príslop, nemajú s tým problém, že tie kamióny im tam chodia. Lenže v zime, keďže nám chýba digitálne premenlivé dopravné značenie, ktoré by stálo možno 200 000 eur, ale štát nemá na to peniaze už niekoľko rokov a neviem, prečo nemá peniaze, tak funguje to tak, že je dopravná značka, ktorá sa sklápa a vyklápa. To znamená, že keď je dobré počasie, tak ho vyklopia, že môžu ísť kamióny, keď je zlé počasie, ho sklopia. Ale veľký problém je v tom, že tam robí údržbu správa cieľ Žilinského samosprávneho kraja. A teraz, ktorý pracovník je zodpovedný, aby tú značku sklopil alebo vyklopil? Hej, to je veľký problém, bo on má zodpovednosť. On keď tam pustí tie kamióny a teraz sa tie kamióny skrížia, tak povedia, ale kto pustil tam tie kamióny? To znamená, nikto si to nechce zobrať na zodpovednosť. Takže stáva sa tak, že vlastne, keď je ešte dobré počasie, značka sa sklopí, zákaz jazdu kamionov, máme pomalý jar, ale kamiony tadiaľ nemôžu jazdiť. A pritom úplne jednoduché riešenie, to, čo ste vypovedali aj v tej otázke, keď bolo digitálne premenlivé dopravné značenie, jedno by sa dalo pri širokej, ktoré by odporúčilo kamiony, aby šli smerom na Nižnú, na R3, alebo môžu ísť cez horský priechod Príslop. Samozrejme, tam od strany námestova by muselo byť viac tých digitálnych premenlivých značení, ale bolo by to vyriešené a pomohlo by to tým kamionistom a nezahlcovali by sme zbytočne dopravu tam, kde ho nemusíme. Pán Čelko, váš názor ako zástupca akademickej oblasti? Určite je možnosť
zlepšiť plynulosť dopravy, predovšetkým plynulosť dopravy v tomto prípade poviem, pomocou či už inteligentných dopravných systémov alebo len dopravných značiek, ktoré vychádzajú práve z tohto princípu. Robia sa rôzne štúdie, pokiaľ v súčasnosti sa analyzuje možnosti na diaľnici riešiť tento prípad inteligentného dopravného systému. Robili sme aj u nás na univerzite možnosti na cestách prvej triedy, to znamená z analýz, priebežných analýz dopravného prúdu, vzdialenosti medzi vozidlami, rýchlosti vozidiel, ktoré sa pohybujú, predpovedať ten vznik, možný vznik kolóny v tom najbližšom čase. No a samozrejme spojitosti tým, ako bolo povedané, práve s tými značkami s premenlivou symbolikou, potom jednoznačne definovať, či už obmedzenie rýchlosti, ktorá dokáže potom ten dopravný prúd robiť plynulejší, alebo napríklad aj dočasnými zákazmi, napríklad nákladných vozidiel, alebo dočasnými obchádzkami a podobne. Určite je to možné. Na druhej strane by som ale chcel podať príklad. Príklad križovatka Radola, Kysucké Nové Mesto, kde môžete urobiť akýkoľvek inteligentný systém, nikdy nám kongestie na 1/11 neodstráni. Pretože tá intenzita dopravy je tam natoľko vysoká, že každé zastavenie dopravného prúdu v hlavnom smere okamžite spôsobuje veľké kongestie a veľké zdržania. Takže tam už nepomôžu ani inteligentné dopravné systémy, tam už potom pomôže jedine stavebná úprava. Využitie inteligentných dopravných systémov má určite budúcnosť, ale tak ako povedal pán profesor, vlastne dnes na niektorých tých problematických miestach, ktoré sú problematické z titulu toho, že nemáme vyriešenú tú hlavnú os, tak vlastne nejakým spôsobom ani nepomôžu. Oni nám môžu predvídať, môžu nám niečo odporučiť, ale my tú kapacitu tej cesty tým inteligentným dopravným systémom nezvýšime. Zvýšiť kapacitu vieme len buď odstranením tranzitnej dopravy, alebo samozrejme to, čo by sme oveľa viacej chceli, je preskúpiť to na iné mody dopravy. Tu už sa dostávam k verejnej osobnej doprave. Čiže dostať tých ľudí do vlakov, teda do iného dopravného modu, aby sme znížili individuálny automobilizmus. Ale to je hudba budúcnosti, určité perličky tu už máme, také náznaky, že sa to dá robiť. Ale využitie inteligentných dopravných systémov, poviem konkrétny prípad, čo teraz viem, že sa o tom uvažuje, nešťastné Strečno, ak to tak môžem povedať. A zatiaľ sa nám odpadáva len časť cesty, nedaj Bože, aby to aj z druhej strany, z tej vyššej, začalo na tú cestu padať. A tam práve tá predvídateľnosť, možno ten stav, kým nebudeme mať tú diaľnicu, by sa napríklad dalo predvídať, že keď sa stane tam, už by som povedal, zácpa na tomto úseku, že už možno na niektorých úsekoch pri Trenčíne, teda východ, západ, sever, juh, kde tá informácia, že je problém pod Strečnom, a tam už informáciu, lebo tie obchádzkové trasy neexistujú tu priamo pri Strečne, keď nezoberiem Terchovú, ale ten je problém asi taký istý ako pod Strečnom, ale tie možná koridory južné, kde sa dá obísť, tie nejaké tu existujú a možno tam už skorá informácia, že pod Strečnom je problém. Lebo jak si my, koľkokrát sme videli, že keď v Žiline sme si už nahnali auta, keď bol problém pod Strečnom, tak celá Žilina skolabovala. Ešte, ak môžem ja dodať, určite, keď je zlá dopravná infraštruktúra, tak máme potom aj veľmi veľa smrteľných nehôd, ktoré by nemuseli byť, lebo keď to porovnáme s diaľnicami alebo rýchlostnými cestami, takže tam nemáme až toľko, koľko máme na cestách prvej triedy alebo druhej triedy. A čo sa týka aj toho inteligentného značenia, ja sa často stretávam, ľudia žiadajú hlavne po tých obciach, kde je cesta prvej triedy, retardéry na cestnú komunikáciu umiestniť, a to je problém, hej, lebo na cestu prvej triedy nemôžete umiestniť, lebo na tej ceste prvej triedy sú tam, ja neviem, materské školy, základné školy, kostoly alebo obchody, kde sa ľudia združujú, a fakt dneska tí motoristi niektorí nedodržujú tie rýchlosti. A riešenie by bolo, viem, že som zachytil, že sa majú nakupovať nejaké fotoradary, ale ja si myslím, že úplne jednoduché riešenie, tak ako to funguje inde vo svete, urobiť spôsobom, že tieto radary by si mohli kupovať obce, mesta, s tým, že tá pokuta udeloval by to okresný úrad, ale ja neviem, 70 alebo 80 % prišlo pre tú danú samosprávu,
aby mala na nákup tých ďalších radarov, alebo tie peniaze by mohla investovať do chodníkov alebo nejakých iných bezpečnostných opatrení, a 20% alebo 30% by ostalo tomu okresnému úradu, ktorý bude vlastne administrovať celý tento spôsob, lebo ja si myslím, že keď to necháme tak, tak fakt sa nám to pomaličky zosype. Ja neviem, idete na západ, keď tam máte 50-ku, všetci idú 50-kou, 70-ka, všetci 70-kou. Ale u nás proste taká veľká demokracia, že každý ide ako chce. A pritom ohrozujú tie ľudské životy. Len malá poznámka, pokiaľ mám dobrú informáciu, teraz je to v legislatívnom konaní. Informácia bola, že ten nákup celoslovenských, čo ide z pohľadu ministerstva vnútra, sa momentálne táto vláda nie že zastavila, ale bude sa čakať asi až na novú vládu ten nákup. A je legislatívne konanie, že by to mohlo byť aj v obciach. Obce chcú, v Čechách to funguje, ale na to nám chýba legislatíva. Pokiaľ som dobre videl, tak ešte na júnovej schôdzi sa to malo. Súvisí to aj s obecnou políciou, ako, takže uvidíme. Ale toto je určite vec, o ktorú obce majú veľký záujem. Áno, však nielen z Česka, ale inde zo zahraničia poznáme tieto prípady, a takisto ako pán Janskulík hovoril, Slováci prídu napríklad do Rakúska a hneď, keď je kolóna, tak pekne vytvárajú voľný pruh na Slovensku. To vieme, to nebudeme o tom, nemusíme o tom ďalej hovoriť. Ale keď hovoríme o tých zlepšeniach, ako by sa dala, to bude taká možno teoreticko-praktická, že ako by sa dala zlepšiť efektivita dopravy na našich cestách, nielen diaľniciach, ale aj cestách, že ako by sa dali rozvíjať, ako sa to plánuje, kto to plánuje, a určite môžeme povedať, že skôr dobiehame tie veci, že najprv sa niečo vytvorí, napríklad niekde nejaký priemysel, a potom sa začnú riešiť cesty, že asi by bolo logickejšie robiť to naopak, len možno je to trošku zdlhavejší proces. Čiže možno taká teoretická otázka, že čo by ste poradili tým, ktorí to plánujú alebo ktorí o tom rozhodujú? Komu dáme slovo? Tak v prvom rade určite treba dorobiť to, čo nie je dorobené, tie cestné úseky. Vieme, na aký súciach D3, tá je veľmi potrebná. Vieme, že aj útvar hodnoty za peniaze tam proste dáva nejaké riešenia, ale teraz oni hovoria, že pri Ovčadnici im tam tie čísla nevychádzajú. Pritom tam niekto zabudol privádzač asi dokresliť. Kvôli tomu nevychádzajú tam tie čísla. Ale každý dobre vie, že proste keď si pustíte rádio, tak dennodenne počujete tam obrovské kolóny. Takže musí to vychádzať, aj tá cesta je tam veľmi potrebná. D1 musíme dorobiť. Takže zatiaľ my by sme nemali vymýšľať nové cesty, ktoré ideme robiť. Mali by sme dokončiť tú sieť, ktorú máme rozostávanú, či diaľnic alebo rýchlostných ciest. A samozrejme postupne sa zameriavať na tie obchvaty miest a obcí, lebo je to lacnejšie riešenie ako výstavba štvorprúdových diaľnic alebo rýchlostných ciest, aj keď v polovičnom profile. Je to účinné, lebo tú dopravu dostanete hlavne tú kamionovú mimo tých obcí. Takže to je dôležité. A keď aj pán profesor tu spomínal o tej integrovanej doprave, lebo tá integrovaná doprava nám bohužiaľ zatiaľ nám nefunguje. Lebo my potrebujeme, aby sme tie autá dostali preč z tých ciest. Hej, musia jasne nejaké chodiť, ale keby lepšie fungovala integrovaná doprava, tak ľudia viac využívajú tieto prostriedky, či sú to vlaky, autobusy, ale žiaľ nám to nenadväzuje. Takže tí ľudia aj za cenu, že pohonné hmoty sú drahšie, tak chodia sami na tých autách, a potom tá prepustnosť na tých cestách našich je hustá. Proste ťažko sa potom dostanete z bodu A do bodu B, ako som spomínal, lebo nebudete si ani naplánovať. Proste keď máte nejaké stretnutie, musíte ísť. Tak ako ja som dneska tu prišiel pomaly o hodinu skorej, lebo bál som sa, že niekde ostanem vysieť v zapche. Táto otázka má veľmi, veľmi široký aspekt. Treba povedať, že myslím, že v roku 97, opravom ak sa milím, bola prvýkrát zverejnená koncepcia výstavby diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku. Táto koncepcia platí v podstate dodnes s malými obmenami. Bohužiaľ, každá novonastupujúca vládnúca garnitúra zastavila tento proces, znovu sa pustila do prerokovania tohoto materiálu, do zmien, a v podstate bez zmien, alebo úplne s minimálnymi zmenami ho po možno 2 rokoch pustila ďalej. Čiže tam sú obrovské straty času.
Keby sa podľa tohoto plánu išlo, tak si myslím, že už dávno máme postavenú sieť diaľnic aj rýchlostných ciest na Slovensku. Na druhej strane treba povedať, že ako keby sme nedokázali pochopiť význam, a teraz tak ako pán riaditeľ povedal, že nadradený infraštruktúra, nadradená infraštruktúra je nesprávny pojem, nemala by sa vôbec používať, ale stále pod ňou chápeme práve diaľnice, rýchlostné cesty a možno tie hlavné cesty, medzinárodné cesty prvej triedy. Pokiaľ si uvedomíme, že sa jedná o tranzitnú dopravu, ktorá nám prenáša dopravu naprieč Slovenskom, Slovensko je v centre Európy, máme obrovské množstvo tranzitnej dopravy, ktorá cez nás prechádza, tak pokiaľ by sme sa venovali skutočne tejto výstavbe, tak dávno sme mohli mať túto sieť postavenú. Nehľadiac na to, že sú to jednoznačne možnosti, ako využiť aj európske peniaze, nielen naše peniaze. A skutočne by sa nemalo potom špekulovať nad tým, že či ideme alebo nejdeme stavať nejakú diaľnicu, ktorá nám prepája Poľsko s Maďarskom a podobne. Na druhej strane treba povedať ešte aj jednu vec, že u nás chýba ucelená koncepcia, ktorá by bola odborne podložená. Dopravný model, ktorý sa začal robiť pred niekoľkými rokmi na Slovensku, momentálne prechádza svojimi úpravami, aby bol všeobecnejšie použiteľný. A pokiaľ tento dopravný model bude tak exaktne definuje niekoľko rokov dopredu požiadavky na cestnú, ale nielen cestnú infraštruktúru, aj železničnú a ďalšie prvky infraštruktúry. A tam už potom, pokiaľ sa budeme držať skutočne odborných stanovisk, tak tam je to jednoznačne dané, čo a kedy sa má stavať. A toto nám na Slovensku skutočne chýba. Ja by som to doplnil tak jednoduchšie. Treba konštatovať, že stav, čo sa týka výstavby diaľnic, ale mohli by sme sa baviť o železniciach a ďalších veciach, a ukazuje na to, že na Slovensku je to neschopnosť. Je veľa objektívnych dôvodov, samozrejme aj okolité štáty majú problém, nikde to není úplne jednoduché. Ale ja osobne si dovolím povedať, že po tých rokoch, čo sme prijímali kopec materiálov, ktoré o tom hovorili, sme neschopní. A dôsledok tej neschopnosti, že my dnes, nie že ani nehovorím o tom, že by sme mali mať vybudovanú celú plánovanú sieť diaľnic a rýchlostných komunikácií. To určite nie je, to treba prehodnotiť možno aj. Ale ak my nemáme dodnes postavený hlavnú spojitú diaľnicu východ-západ, minimálne dve prepojenia sever-juh, my jednak začíname byť na smiech okolitým štátom a Európskej únii, ktorým sme členom. My sme sa dokonca v oficiálnych vládnych materiáloch zaviazali, že do roku 2030 vybudujeme hlavné TEN-T siete, ďalšie pridružené do roku 2050. Nemáme šancu z toho stavu, aký dneska je. A dôsledok toho, že my niekoľko rokov, kde dôvody sú podľa mňa aj objektívne, ale aj hlavne politické, aj manažmenty, ktoré nám sa tu striedajú v tých inštitúciách, ktoré to majú na starosti, a obrovské výmeny a tí ľudia tam stále noví a noví prichádzajú a potom nám chýba tá kontinuita. A hlavne dôsledok je toho na konci to, po čom najviac voláme, že máme nedostatok financií, tak ten problém sa nám zvyšuje. Poviem pár príkladov. Teraz konečne sa zverejnila informácia Hubova Ivachnova, obchvat Ružomberka. Keby tu sedel možná starosta Ružomberka, tak by hovoril, že najväčší problém nie je v Žiline, ale v Ružomberku, čo je normálne. Vysúťažená podpísaná zmluva v 2013 za 277 miliónov. Samozrejme, bolo to obdobie po zrušených PPP projektoch a súťažili sme, skoro sme chceli ísť pod ceny. Dnes je na stole cena 630 miliónov. Čiže, keď to dobre rátam, skoro trojnásobná cena. Posun výstavby tohto veľmi dôležitého úseku pre región Ružomberka je niekde ďalšie 2-3 roky. Tie benefity, ktoré my strácame, sú rádovo v desiatkách miliónov, čiže keď si tomu pripočítame, ten dôvod, že máme málo peňazí, tak my si vytvárame, že tých peňazí budeme potrebovať oveľa viacej. Strečno, alebo keď zoberiem celý úsek Hričovské podhradie, Dubná skala, jeden z termínov bolo pri PPP projekte, že mal byť dokončený 2014. Stihli sme len tú príbinu. A áno, boli debaty, drahé, predražené PPP projekty, o tom teraz sa nechcem rozprávať. Ale za 10 rokov my na socioekonomických benefitoch, pán profesor vie, ako sa vyrátavajú, a to ešte možno, my sme tam takí konzervatívni pri tých socioekonomických benefitoch, tam je to 100, podľa našich prepočtov 100 miliónov ročne. Čiže za 10 rokov nám ďalšia miliarda na socioekonomických benefitov ušla a plus sa nám neustále zvyšujú nároky.
Ale my sme sa teraz dostali do takého obdobia, že máme tu krízy. Teraz hľadať peniaze, uvedomujem si, že bude ťažšie a ťažšie. Čiže my podľa mňa musíme si jasne zadefinovať, či táto vláda niečo zadefinovala, ale príde nová vláda, čo chce postaviť, koľko peňazí, a musíme hľadať alternatívne zdroje, možno potom aj pri mostoch spomeniem, na čo Slovensko má, alebo si povieme, nemáme na to a musíme zapasiť to s tým, čo máme. Ak môžem dodať ku tej neschopnosti, spomeniem tunel Višňové. V roku 2018 sa zastavila výstavba tunela Višňové, ale zabudla sa zastaviť výroba nosníkov. Vyrobilo sa 528 nosníkov, 13 metrov dlhých, 2 metre vysokých. Boli uložené v Senci, potom ich previezli do Liptovského Mikuláša na stredisko. Tá preprava stála 500 000 eur. Keďže sú to predpäté nosníky, to znamená, nemôžu sa použiť, tak na dvore majú 528 nosníkov. Toto je ako obrovská neschopnosť. Keby to aspoň teraz ponúkli obciam a mestám, že ja neviem, na zosuvy svahov, aby mali na stabilizáciu alebo na nejaké cyklo, chodníčky, premostenie, kde potrebujú nejaký potok, lebo už to nemôžu použiť na most. Ale viete, že zastavím výstavbu tunela Višňové a zabudnem zastaviť výrobu nosníkov. To kde sme? Ono je to asi aj tým, určite tým, že jednoducho toto sú procesy, ktoré presahujú jedno volebné obdobie u politických predstaviteľov, ktorí sú, a vlastne tí ďalší to vždycky menia. A na druhej strane možno je to aj s odpovednosťou, že nikdy nie je niekto, kto by bol za to zodpovedný. Vždy sa to nejako povieme si, áno, bolo to takto a ideme ďalej, hej, alebo ideme od znova. A takže k tomuto by sme mali, a ešte k tým cestám a využívaniu, ako sme hovorili, možno sme to už načrtli, viacerí odborníci a laici hovoria, že v podstate, že by sme nemuseli mať ani toľko diaľnic, že by stačili dobré cesty prvej triedy, ktoré by spájali. A druhá vec, sú na Slovensku aj také diaľnice, ktoré nie sú využívané, ktoré sú menej využívané? Pán profesor. Tak určite už to aj pán riaditeľ spomenul, že ako nie je nutné, aby sme všade mali rýchlostné cesty alebo diaľnice. Keď sa ale pozrieme na sieť diaľnic na Slovensku, tak tam skutočne už nejakú rezervu nevidím, pokiaľ sa bavíme len o diaľniciach, pretože tie diaľnice nám v podstate prepájajú sever, juh, východ, západ, takže tam už žiadna rezerva určite sa nenachádza. Na druhej strane možno treba niekedy opatrnejšie narábať aj s rýchlostnými cestami, ktoré sa u nás plánujú, a ako už tu bolo povedané, veľakrát by možno stačil kvalitný obchvat obce, či už cestou prvej triedy alebo iným spôsobom. A v podstate by sa naplnila tá istá funkcia, ako by sa naplnila tá funkcia s rýchlosnou cestou. Žiaľ, ako sme úplne na začiatku povedali, u nás mnohokrát každý trvá na tom, že on potrebuje rýchlostnú cestu, pretože má obrovskú intenzitu dopravy. Pokiaľ sa veľakrát stane, že ozaj sa tam tá intenzita dopravy ide odmerať, tak sa zistí, že sú to úplne iné čísla, ako sú deklarované napríklad samosprávami. Tým nechcem utočiť samozrejme na samosprávy, ale skôr na to, že či sa odborným spôsobom definujú tieto problémy. Takže mnohokrát by skutočne stačilo, aby sme urobili kvalitný obchvat obce alebo mesta. Celá tranzitná doprava by išla mimo a výrazne by to pomohlo celej dopravnej situácii. Takže diaľnice určite nevidím, žiadne rezervy, čo sa týka diaľnic, ale určité rezervy sú, čo sa týka rýchlostných ciest. Ak môžem dodať, určite možno v minulosti sa postavili niektoré úseky, ktoré nemali vtedy až taký význam. Ale ako aj pán riaditeľ spomenul, tam boli vtedy úplne iné ceny. Hej. Sú postavené za zlomok toho, čo by sa teraz mali stavať. Takže chvála Bohu, že ich máme postavené. A teraz od roku 2016, myslím, UHP vlastne už posudzuje vlastne každú výstavbu tých ciest, i keď niekedy si myslím, že až moc prísne to posudzujú, ale už sa nemôže stať v tejto dobe, že by proste niekto pretlačil si nejakú cestu. I keď vieme napríklad tiež, že stále boj, či pôjde R1 Ružomberok, Banská Bystrica, alebo pôjde R3 cez Martin. A tam proste štát strašne dlho skúma, že kadiaľ by mala ísť tá cesta. A to už by malo byť dávno rozhodnuté, lebo viete, príde nejaká vláda a robí na príprave R1. Potom príde iná vláda a robí na príprave R3. To sa zmrazí, tam prepadnú tie vlastne materiály EIA,
územné rozhodnutia. Takže proste len sa prehadzujú papiere, tá byrokracia je ohromná, ale my by sme mali vedieť presne, ako potrebujeme prepojiť ten sever a juh. A my momentálne to nevieme stále. Mali ste otázku? Určite najviac, tu je ešte jeden moment, najviac využité diaľnice, keď to zoberiem z celého Slovenska, sú, keď zoberieme v číslach, tak sú to diaľnice, ktoré idú intravilánmi, hlavne teda na západe. D1, D2, ktorá ide intravilánom Bratislava, tam sú denné intenzity až na úrovni 100 000 vozidel, čo sú asi tie najväčšie intenzity, ktoré na diaľniciach dosahujeme. A teda, že či na niektorých diaľniciach nie je doprava až taká, ktoré sú už postavené, aj to je fakt, ale vo väčšine prípadov to súvisí, zoberme si úsek Hričovské podradie, Lietavská Lučka, hej, ktorý bol otvorený, ktorý funguje, slúži na určitý vstup z juhu do Žiliny, ale význam tohto úseku, samozrejme tie čísla sú tam dneska, není dosahované také, aké by sme na diaľniciach chceli, ale to je ten problém, že my stávame líniovo tie stavby, čiže po nejakých úsekoch. Čiže my vlastne ten úsek bude naplno využitý až dobudovaním Lietavská Lučka, Dubná Skala. Vtedy tie intenzity. Vidíme to v Bratislave, južný obchvat. Tiež na tej D4 veľmi to pomohlo vstupu z juhu, ale význam tohto polovičného obchvatu z Bratislavy znova bude mať oveľa väčší až po vybudovaní tej nešťastného prepojenia D1, D4, ktoré nám tam chýba. A vlastne potom niekedy za niekoľko rokov aj do budovania severného obchvatu. Tu keď postavíme znova nejaký úsek, keď si poviem, čo myslím si, že Hubová Ivachnová bude postavený úsek skôr ako Turany Hubová, ten, o ktorom už tiež toľko rozprávame. A tam sa nám stane zase to, že problém z Ružomberka presunieme na iný problém. Hej? Čiže my tými úsekami diaľnice, ale bohužiaľ nevieme postaviť náraz celý úsek do toho. Čiže oni tie významy alebo nevýznamy tých diaľnic sa nám vlastne ukazujú niekedy až po čase po dobudovaní celých tých líniových stavieb. Ja by som ešte doplnil pána riaditeľa. Takýto úsek, ktorá sa pretriasa v médiách, úsek Brodno-Hričovské podhradie, diaľnica, ktorá patrila k najdrahším, treba povedať, že aj najkrajším, vyhrala aj stavbu roka. Takisto táto diaľnica svoj plný význam nadobudne potom, keď sa dobuduje D3, to znamená, keď bude urobené prepojenie z Polska po Žilinu a ďalej pokračovať či už smerom na R3, na Martin, alebo to pôjde dole na Bratislavu. Čiže vtedy táto diaľnica nadobudne ten skutočne význam diaľničný, ktorý je. Ale my sa nemôžeme na to pozerať teraz spôsobom, že teraz je tá diaľnica menej zaťažená, tento úsek z takého a takého dôvodu, tak ju nebudeme stavať. To sú krátkozraké a veľmi neodborné názory, pretože tie diaľnice nadobudnú skutočne svoj význam vtedy, keď budú v ucelenom ťahu. Polovičný úsek Svrčinovec-Kalité, súčasť D3, a má podľa, keď sme tam naposledy merali, zhruba 2500 vozidiel, čo si povie, ježiš, na čo sme postavili diaľnicu s 2500 vozidiel, ale tu sa pritrafím k tej D3, kde je silný tlak regiónu, kde prísľubov bolo už strašne veľa. Ja musím povedať, že aj predchádzajúci minister dopravy, naozaj, ja som presvedčený, že ten záujem tam bol komunikovať, dať to ako prioritu, no len napríklad tam sme trošku narazili, čo spomínal pán profesor, robila sa štúdia realizovateľnosti, robila to proste zahraničná jedna firma a s takou ľahkosťou sa povedalo, že vlastne im vyšlo, že ten úsek nie je potrebný, lebo nespĺňa ekonomické parametre, čiže od Brodna ako v podstate to nevychádza. A tým, že to chceme financovať z európskych zdrojov, lebo to na jediný úsek máme alokované v budúcom programovacom období 700 alebo 800 miliónov, teraz neviem presne, tak akože my sme vlastne povedali Európskej únii, ale to asi nám nedáte peniaze, lebo to nevychádza. A pritom, a pri všetkej úcte, lebo je nejaká metodika, aj s pánom profesorom, aj zo Žilinskej univerzity, aj my ako výskumný ústav dopravný sme písali aj ministrovi, aj všetkým zainteresovaným, že nie je to správne, lebo doba sa posunula a my tie benefity, ktoré nám tá diaľnica, ktorí tu ešte žijeme v tom regióne, vidíme, že musíme odborne, nie lámať tie čísla, bo tam nie je ničo lámať, ale my musíme oveľa väčšie ďalšie veci, ktoré sú objektívne, zobrať do hodnotenia a presvetiť ten Jaspers, že táto diaľnica je potrebná, lebo tam sa to naozaj dá postaviť na dátach a na číslach.
S tým súvisí aj to vlastne, že Česi a Poliaci hlavne za našimi hranicami dokončujú diaľnice, ktoré sú vlastne pripravené na to, aby sme sa my k ním pripojili, ale my zatiaľ ako si sa k ním nepripájame, alebo nevieme pripojiť napríklad aj tie Kysuce o tom svedčia. Ako vidíte túto situáciu? Pán Janskulík. Je to určite, bude to blamáž pre Slovensko, lebo to nie len z poľskej strany, ale aj z maďarskej strany dostavujú tieto cestné prepojenia vlastne, a tu sa to úplne zasekne. Vieme dobre, že vlastne aj Poliaci, aj Maďari eurofondy lepšie čerpajú a to vidíme nielen na diaľniciach alebo rýchlostných cestách, ale aj na tých miestnych komunikáciách. My dokážeme len opraviť vozovku, ale v Poľsku urobia aj garáž, rigol, urobia aj chodník a urobia aj osvetlenie. To znamená, že tam tie eurofondy úplne inakšie sa čerpajú a ja si ako do Poľska chodím často a keď som chodil, ja neviem, pred 20 rokmi, tak tá cestná infraštruktúra to bola hotová katastrofa a keď teraz idem, tak to sa nedá porovnať, proste oni napredujú a je veľká škoda, že proste my sa nejako proste nevyvíjame ten tlak. Ja viem, že aj minister dopravy, pán Adamčík, viackrát našich ministrov urgoval, aby sme proste rýchlejšie to robili, napredovali, lebo viete, pre tých motoristov, on ide cez celé Poľsko a príde tu na Kysuce a tu sa zacvakne v kolóne a tu ide 5-6 hodín, kým prejde nejaký 30-kilometrový úsek. To nie je normálne. Tam vznikne ten problém, že keď tí Poliaci dobudujú, čiže narastie, to, čo sme mi aj vyčítali tej štúdii, ktorú som tu spomínal, práve po dobudovaní poľskej strany tej diaľnice, ešte narastú problémy na našej ceste 1/1/11 a to sú tie naše záväzky voči Európskej únii, tí koridory proste meškáme. Doplnil by som ešte, sme už vekom aj dobou, ako pôsobíme v tejto oblasti, tak už sme pamätníci. A všetci si veľmi dobre pamätáme, keď niekoľko desiatok rokov dozadu, keď sme začali my stavať D3, tak bola slovenská delegácia vládna v Poľsku a rokovala o tom, že Poliaci nič nerobia, že my postavíme diaľnice, ktoré skončia v poli a podobne. No bohužiaľ v súčasnosti, tak ako bolo povedané, už my sme pomali na smiech, pretože Poliaci dobudovali, krásne si dobudovali diaľničnú sieť a my sme ostali visieť na tých bodoch. Tam sme v podstate nič neurobili za tie desiatky rokov, sa týka D3. Bohužiaľ, má to jeden taký obrovský faktor, ktorý sa ťažko u nás hovorí a to je aj využívanie európskych peňazí. Tak ako dokázali Poliaci využiť fondy na výstavbu infraštruktúry, tak to je úplne učebnicový príklad, ako sa to má robiť. Bohužiaľ, u nás môžeme konštatovať len, že v tomto sme takmer neschopní, by som povedal. Je to aj tými našimi, tou našou prípravou tých procesov, ktorá je pomalá, ktorá je prebyrokratizovaná? Ja som si pripravil na túto otázku taký jeden obrázok, lebo som si to nezapamätal všetko, ale keď si zoberete u nás technický predpis na dokumentáciu stavieb, tak máme 14 častí alebo 14 procesov dokumentácie, ktoré musíme u nás urobiť. Z toho sa 2, 4, 6 používa na diaľnice, keď robíme diaľnice. Keď si zoberieme aj tie roky, ktoré sú potrebné úplne v základe podľa zákona na to, aby sa tá dokumentácia spracovala, tak nám vychádza u nás 13 až 14 rokov na to, aby sme dokázali urobiť, keď všetko dobre ide, dokázali urobiť prípravný proces. Rakúšania majú 3 stupne. A dokážu to urobiť za niekoľko rokov. Takže odpoveď na vašu otázku je áno. Máme úžasným spôsobom zbyrokratizovaný celý systém tvorby dokumentácie a prípravy stavieb ako takých. Nehľadiac na to, že je predsa nemožné, aby v civilizovanej krajine jeden človek bránil výstavbe diaľnice niekoľko, nechcem povedať, že desiatok rokov, ale niekoľko rokov. A to sa úplne bežne na Slovensku s týmto stretávame. A bohužiaľ, žiadny legislatívny naši zástupcovia si s tým nedokážu poradiť. Takže z toho vyplýva potom aj to, že skutočne my nie sme schopní, ale nie, že sme neboli schopní odborne alebo stavebne. Ja to poviem trošku možno naplno, že politicky nie sme schopní túto výstavbu urýchliť, pokiaľ sa neprijmú také rozhodnutia, ktoré budú v prospech
výstavby diaľnic na Slovensku. Ale nie len výstavby diaľnic, ale všeobecne výstavby na Slovensku. Tu by som len doplnil ten proces, kde u nás v priemere, to, čo spomína pán profesor, je o toho, že sa rozhodneme, že ideme niečo stavať, až po dobudovanie v priemere, hovorím 15 rokov, hej, lebo beriem nejakú 3-4-ročnú výstavbu tohto úseku, a keď sa nepredlžuje, ale to beriem nejaký akože priemer. A veľký problém, čo aj pri D3-ke sme zistili, že nám v tom dlhom, dlhom čase prestanú platiť určité potrebné dokumenty, či to EIA, alebo nejaké povolenie, že my tým, že nie sme, by som povedal, pružní, a keď už by aj vôľa bola, dokonca už aj peniaze sa možno nájdu, tak zrazu zistíme, že nejaký dokument nám neplatí, D3 znova posuduje sa EIA, a to je, sú znova mesiace, roky stratu, a to je začarovaný kruh. Začarovaný kruh, ktorý tu práve týmto dlhým procesom vlastne narážame na tento problém. Ak môžem ešte dodať, my nevieme efektívne využiť tie eurofondy, to je najhoršie. Ja poviem znova príklad, lebo som aj poslancom Žilinského samosprávneho kraja, máme dvojky, trojky, patria pod nás. A mne niekedy fakt už by som búchal po stole doslova, keď vidím, že ideme niečo realizovať, opravovať, a na tú cestu, na tú opravu, rekonštrukciu tá obec alebo mesto čaká strašne dlho. A ideme sanovať, poviem jeden príklad, jednu cestu, lebo proste tá cesta sa zosúvala do vodného toku, tak zohnali sa eurofondy, vybavili sa, za 800 000 urobil oporný múr. A keď som tam prišiel na to stavenisko, pýtam sa tých majstrov, že okoľko sa tá cesta ide rozšíriť, lebo tam bolo dôležité, aby sa aj tá cesta rozšírila, lebo to bol jediný vstup kamionov do obce. A ten majster mi hovorí, že no oni, že v projekte nemajú rozšírenie cesty. Dobre, tak som si išiel za projektantom a pýtam sa projektanta, prečo sa nerozširuje tá cesta aspoň o pol metra. A on mi povedal, ale nebola požiadavka žiadna. Tak Žilinský samosprávny kraj, odbor dopravy, zabudol dať požiadavku. Keď som povedal, treba rozšíriť tú cestu, lebo pri tej investícii 800 000, to je možno 50 000, ale už to neviete rozšíriť, lebo sú to eurofondy. Vy vlastne porušíte potom zmluvu. To znamená, tá obec, čo čakala niekoľko rokov, aby sa to tam sanovalo, aby sa to opravilo, tak opravilo sa, ale s tým, že tá cesta sa nerozšírila. Že toto je úplná neschopnosť. Ja si to vôbec neviem vysvetliť. A preto ten príklad som aj toho Poľska povedal, že proste oni tam vedia opraviť cestu, urobia garát, chodník, aj osvetlenie. Áno, Poľsko bolo známe kedysi tým, že tam boli veľmi zlé cesty, ale dnes už je to úplne inak. Ale ešte k tomuto procesu tej prípravy a výstavby, možno taká, nie je to tak teoretická otázka, ako z toho von? Asi to bude dosť dlhý proces zlepšiť tento proces tej prípravy a stavby, aby sme, dajme tomu, boli možno tak efektívni ako tí Rakúšania. Ak môžem znova aj do toho vstúpiť, čo sa hlavne týka dvojky, trojky našich ciest, lebo viete, že aj tých mostov máme strašne v šiestom stupni, čo je stupeň veľmi zlý, a sedmička už je havarijný. A väčšinou sú to mosty, ktoré boli postavené v tých 50 rokoch. A ja neviem, prečo my na každý most robíme zvlášť komplikované projektové dokumentácie. Jeden most urobíme, ja neviem, proste konštrukčne, proste tam sú iné ložiska, iné uzávery. Prečo nemáme napríklad v šuflíku, ako to bolo kedysi, 5 druhov mostov, ktoré viem vždy nejako napasovať. Proste my si tak komplikujeme tú situáciu, my dlho čakáme potom, kým sa urobí ten projekt. To všetko sa potom naťahuje. Samozrejme, ako pán riaditeľ povedal, čo rok ceny stúpajú a my sa potom nevieme doplatiť. To znamená, že mali by sme tie veci úplne zjednodušovať. Mali by byť napríklad mostárske čaty aj na cestách prvej triedy, aj na cestách druhej, tretej triedy. To znamená, že keď ten most už je v štvrtom alebo piatom stupni, piatý stupeň už je zlý, tak vieme za pár desiatok tisíc opraviť ten most a zachrániť a predĺžiť mu tú životnosť o niekoľko rokov. Lenže my ten most necháme dojsť do tej šesky, niekedy aj do sedmičky, a potom to sú 100 000, dokonca aj milióny eur. A pritom stačí kúpiť jedno auto s nejakou technikou, pritom to nie je náročné nič, a mohli by opravovať, ako sa povie, od rána do večera tieto mosty, zvodidlá a tak ďalej. Ale proste my to necháme zájsť úplne do, aby to vyvrcholilo. A to je veľmi zle. Ja by som tým mostom len doplnil takú
mosty v poslednej dobe sú veľký problém, lebo most to je niečo kratší, dlhší, ono sa zdá, veď chodia zatiaľ auta v pohode, len on, keď sa už dostane do šestky, do sedmičky, koniec, zatvoríme most a most je problém z toho, že niekedy obchádzkové trasy sú 20-30 km a odrežeme určitú časť regiónu, odrežeme od sveta. Vidíme teraz posledný medializovaný prípad Sereď, hej, ako, kde most nie že len odrezal čas Serede a majú tam teraz problém, či urobia nejaké dočasné premostenie, nemajú na to peniaze. On dokonca zastavil aj železničnú dopravu, ktorá popo ten most ide, lebo samozrejme vieme prípady zo zahraničia, kde sa stalo nešťastie, že ten most padol na vlak a malo to katastrofálne následky. My sme napríklad, hovoríme tu o peniazoch, hovorili sme tu 100 milióny. Určite musíme byť reálni, toľko peňazí len na dopravu, keď nám tu padá zdravotníctvo, školstvo a tie krízy, všetky, čo tu, zrazu nepríde tu nejaký zázrak a my tu nájdeme, lebo ani nie je to ani všetko o peniazoch. Čiže to, čo povedal pán profesor, skracovať tie doby, nájsť peniaze aj na prípravu, lebo sú informácie z toho prostredia projektantov, že nie sú momentálne ani dostatočné financie na tú prípravu, lebo my keď potom aj dojdeme k peniazom, tak zistíme, že nemáme pripravené projekty. My sme napríklad robili štúdiu pre ešte bývalého ministra, napríklad tých mostov, ale týkalo sa to nie dvojok, trojok, ale Slovenskej správy cez ako mosty na prvej triede, kde zhruba 30, viac ako 30% je už v tom nevyhovujúcom stave. A hľadať aj nové spôsoby financovania, efektívne, ktoré by nám odľahčili záťaž toho štátneho rozpočtu. A napríklad tam išli zaujímavé čísla, zobrali sme len ten realistický scenár, zhruba 120 mostov na cestách prvej triedy. Prvýkrát, keby sa použila PPP forma na opravu týchto mostov, kde by si to aj naprojektoval, opravil, potom realizoval a aj prevádzkoval a potom odovzdal po 30 rokoch, tak vyšlo to tam investične okolo 360-370 miliónov. A keby sme posunuli len o 3 roky, lebo tam beriete, že okolko neskôr to vlastne by postavil štát s vlastnými prostriedkami a vyrátate buď tu, že vám to vyjde kladne, alebo záporne. Už pri 3 rokoch, keby sa to skôr urobilo formou PPP, tak to vychádzalo efektívne, vychádzalo to kladne z pohľadu hodnoty peniaze pre štát ako taký. Ročná splátka pre zaujímavosť, lebo potom 30 rokov to splácate, vychádzala okolo 25-26 miliónov. A samozrejme, toto je aj na stole ministra dopravy. Ja viem, že on ten mostný program chcel, lebo my s tými tie mosty, jak časovaná bomba, my tu máme a naozaj musíme hľadať zdroje. A tie asi nenájdeme len vo vnútri, ale musíme ich hľadať aj inde. Ja som vám mohol doplniť ešte, pani riaditeľa. My tu na stále rozprávame o tom, akým spôsobom udržujeme alebo opravujeme cesty. Aj mosty sa samozrejme sú jedna súčasť ciest. A bohužiaľ, my robíme opravy po porušení, keď sa to tak odborne povie. Čiže my čakáme, kým sa niečo nerozpadne a potom začneme opravovať. V každom normálne fungujúcej ekonomike sa robia preventívne opravy a preventívne údržby, kde sa predchádza týmto stavom. A tým pádom, aj čo pán riaditeľ povedal, nás, tie finančné prostriedky, ktoré sú potrebné na tie opravy, sú ďaleko menšie. Pretože keď tú opravu nevykonáte, tak dokážete k takým obrovským ekonomickým stratám, keď ju stále oddaľujete, že potom dochádza k tomu, že nemáme na to peniaze. Aj to financovanie, čo hovoril pán riaditeľ, on si veľmi dobre pamätá, on kedysi sme mali štátny fond cestného hospodárstva na Slovensku. Boli to peniaze, ktoré boli účelovo viazané len na opravu infraštruktúry, cestnej infraštruktúry, a či už ale predovšetkým na opravu a údržbu cestnej infraštruktúry, bol plnený zo zákona a tieto peniaze boli možné využiť skutočne len účelovo na tieto opravy. Žiaľ, z politických dôvodov sa zrušil tento fond. Treba povedať, že v Čechách stále funguje tento fond a nemajú Česi problémy s financovaním údržby a oprav. Vystavujú dolopisy na ten fond. Tak iné zdroje. Ja akrát môžem reagovať. My to máme aj dokonca v programe vytvorenie cestného fondu. Takže vieme, že je to veľký problém, lebo nedajú sa cesty prvej triedy opravovať za 40 miliónov, ktoré vám dajú z rozpočtu. Tam musia byť aj iné príjmy. Ale osobne, tak, ano? Ja si len už dve vety k tomu. Naozaj, my sme tu vymenovali problémov, čo aj na 5 ministrov je asi dosť.
ale tu, mne tu naozaj chýba taký my sme už mali, ako idú voľby teraz, ako budú voľby a to bude tých znova termínov a všetko možné. Čiže, a teraz to nehovorím ani zlom, ako o tom to je, že proste každý hovorí svoje predstavy, len vždy potom na konci chýba taká tá, by som povedal, také ťahanie za jeden povraz, lebo vždy tie voľby proste vyjde nejaká z toho politická skupina, ktorá má nejaké zámery a potom mi chýba takéto ťahanie za jeden povraz, že povieme, čo chceme, toľko na to máme, my dneska dávame do cestnej infraštruktúry rádovo 800 miliónov ročne, keď to zrátam. A je to málo, ale keď poviem, bolo by treba viac, ozvú sa iné rezorty. Ale čiže povedať si, že toto potrebujeme pre nie už pre nejaký blahobyt, ale pre zachovanie chodu a mobility na Slovensku z pohľadu budovania, toto je základ v diaľniciach. Nebavili sme sa o vlakoch, kde tie problémy nám, teda železnici, kde by sme asi to isté hodinu tu mohli rozprávať. Takže, ale musíme si povedať, toto, takéto financie vieme do toho dať, tu vieme navýšiť, takto budeme eurofondy, také náhradné spôsoby, či už ústredný fond, asi povedať, a do toho ideme ale všetci, lebo potom sú tam boje ministerstva dopravy, ministerstva financií, mám niekedy problém, ako keby išli proti sebe, nie ani, že za jeden povraz, a potom, bohužiaľ, to je výsledok taký, že 10-15 rokov, čo chodím do takýchto relácií, rozprávame o tom Strečno, D3, cesty prvej triedy, cesty druhej triedy, a ten stav sa naozaj nezlepšuje. To nie, že by sme ho chceli oveľa lepší, ale nezlepšuje sa ten, skôr myslím, v niektorých aspektoch sa zhoršuje. Je to asi aj tým, že pokiaľ je tá naša politická scéna takým bojiskom, kde sa doslova bojuje, hej, niekedy na život a na smrť, tak asi sa nemôžeme ďalej posunúť. Ale na druhej strane je zase, tu je pozitívum v určitom, že ten dopyt, lebo viete, sú niektoré veci, kde tí občania sedievajú, nie je nám to treba, není nám to treba, potrebujeme to, tam je to nemožná. Ale tu je ten dopyt z tých regiónov, veď pán Jan Skulík žije na Orave, bojuje s tým tam dlhé roky, ten dopyt tých regiónov po tej infraštruktúre, či už cestnej alebo kvalitných vlákoch, je tu obrovský. Čiže toto nie je len nejaká predstava, ale tu naozaj ten dopyt je, lebo je to dôležité. No viete, no mali by sme sa vrátiť ku tej odbornosti. Najväčší problém je, že sú voľby, tak ako tu bolo povedané, prídu politickí nominanti a tí to tam doslova vyprášia po tých úsekoch, po tých kanceláriách a sú tam tí politickí nominanti, a ktorí nemajú skúsenosti. My máme tých odborníkov, si myslím, na Slovensku dosť. Aj Žilinská univerzita produkuje dostatok odborníkov, si myslím, a týchto odborníkov na tých ministerstvách nemôžeme meniť, tých musíme nechať, lebo to je, dá sa povedať, ten poklad v tých rezortoch. Ale keď my ich začneme meniť alebo im brať právomoci, tak potom to aj tak vyzerá. Ak budú politici rozhodovať o našich cestách, že kde mám voličskú základňu, tak tam tú cestu presadím, tak to nie je dobrý spôsob. Takže by sme mali zachovať takú tú kontinuitu. Určite, takú, odbornosť. Takú odbornosť. Takže myslím, že v tejto diskusii sme sa zhodli, že tým problémom nie sú len nedostávané diaľnice, ale aj množstvo iných vecí, ktoré asi všetci poznáme. Ešte na záver možno sa môžeme dotknúť cyklotrás. Máme ich tu tiež v otázkach, že čo sa týka ich výstavby a podľa vášho názoru v niektorých regiónoch by mohli aj pomôcť s dopravou, s dopravnou situáciou. Môžem? Či? Určite cyklotrasy sú veľmi potrebné a mňa mrzí, že keď napríklad na Zelenej Lúke sa vystavia nejaká fabrika blízko centra toho mesta, že už tam sa priamo nezaviaže, že sa tam musí robiť nejaká cyklotrasa ku tej fabrike. Proste oni postavia fabriku, potom zvážajú tam tých ľudí. Tí ľudia by radi išli aj na tých bicykloch alebo na nejakých tých kolobežkách, ale proste potom je to obrovský problém, lebo majetkoprávne vysporiadanie, toto je najväčší problém pri tých cyklotrasách. Cyklotrasu pomaly riešite tak dlho, ako výstavbu nejakej komunikácie, hej, cestu prvej triedy. Takže toto je veľký problém, aj eurofondy sú, ale viete, potom bude problém so životným prostredím a kopu kolien, urbaristi, ten pozemok patrí tomu, takže zbytočne tiež byrokracia, malo by sa to zjednodušiť, ale hlavne, keď ideme niečo realizovať, zavolať, ja neviem, nejaká fabrika sa ide stavať, tam by mali byť starostovia, primátori, ja neviem, poslanci za tie dane, volebné obvody, cykloturisti a už
projektovať to tak a hľadať riešenie, že kde by sme mohli napríklad ten cyklomostík alebo cyklotrasu umiestniť. My teraz tiež budeme opravovať most cez Oravskú priehradu a dali sme si podmienku, že musí tam byť chodník pre chodcov. Bez chodníka pre chodcov to vlastne neschválime. Lebo potom kadiaľ by tí cyklisti išli. Takže to sú dôležité veci, ktoré sa vlastne musia rozhodnúť pri tom, dá sa povedať, keď v začiatku. Už keď to chcete robiť počas, to už je ťažko, už keď je niečo rozbehnuté. Pán Čelko, chcete reagovať ešte? No, určite áno. Čo sa týka tých cyklotrás, tak tam treba skutočne striktne rozlíšiť, či sa jedná o cykloturistiku, alebo chceme brať cyklotrasy ako spôsob dochádzky do zamestnania. To je veľmi dôležité. A tam pri súčasných podmienkach nestačí len vybudovať cyklotrasy na to, aby sme prinútili tých ľudí chodiť do zamestnania na bicykloch. Ja si pamätám, keď sme u nás sa snažili zaviesť cyklotrasy ku škole, aj sa nám to podarilo, aj čo sa týka tých dielaných bicyklov, tak sa u nás na univerzite dá, používajú sa dosť veľa študentami. Ale práve u zamestnancov sme narazili na problém, že oni sa báli nechať bicykel vonku, napriek tomu, že tam bol nejaký prístrešok na to a oni si ho nosili donútra do kancelárii. Takže tam sme skutočne museli urobiť. Áno, sme urobili také opatrenia, že ozaj tie prístrešky sú monitorované kamerou a už si zvykli, že tam skutočne tie bicykle nechávajú. My keď chceme urobiť, aby tí ľudia chodili do práce na bicykli, oni nemusia chodiť celú tú cestu. Nikto nebude sať od niekoho z Klačna, aby chodil do Žiliny na bicykli do roboty. Ale my musíme urobiť nejaké záchytné parkoviská pri vlakových staniciach, autobusových zastávkach, ktoré budú jednak pre motorové vozidla, ale jednak pre bicykle. Čiže nejaké to záchytné parkovisko aj pre tie bicykle. Aby tu ľudia mali podmienky, že skutočne to dokážu pomocou tohoto bicykla vyriešiť. Ako vo svete je úplne bežné, že stanica metra niekde končí v nejakom areáli a je tam okamžite, sú tam verejné bicykle, kde ten človek z toho metra prestúpi na verejný bicykel a celý deň sa pohybuje na bicykli. Len to sú všetko prvky, ktoré jednak stoja peniaze, ale ja by som v tomto prípade nebral túto finančnú otázku nejakú veľmi dôležitú, lebo to nie sú také prostriedky, ktoré by sa nedali zrealizovať, ale skôr si myslím, že je to v hlavách tých ľudí, že musíme vytvoriť podmienky a takisto tých ľudí presvieča, že ozaj tá integrácia dopravy aj v tomto prípade je veľmi dôležitá a že bicykel je súčasťou tejto integrácie. By som vám doplnil, že tak ako bolo povedané, že má to okrem toho, je to nejaký dopravný mód, ktorý sa dá využívať, má to aj tu zlepšenie zdravotnej stránky pre populáciu, lebo je to zdravšie a nezaťažuje to emisie, čiže to je to, po čom voláme. Samozrejme, keď to využívam na nejakú cykloturistiku, tak to je len o tom nejakom zdravom žití našej populácie, ale v tých mestách a v tých aglomeráciách môže to dostať čas dopravy z toho, čo chceme z tej individuálnej autobusovej dopravy na ten bicykel. Tam preto sú všetky nutné tie podmienky, o ktorých tu bolo povedané. Ale keď som vlastne, čiže my môžeme stiahnuť, keď to akujem zjednodušenie, auta z ciest a dostať ľudí na bicykle. Tam ale treba dávať pozor na jednu vec, lebo stáva sa niekedy, že ten uvoľnený priestor sa hneď využíva novým zaťažením, uľahčíte si na niektorých cestách a znova sa to zvýši. U nás ešte stupeň automobilizácie nedosiahol čísla zo západu, čiže my si musíme na to dávať pozor, aby sme tie cesty, hlavne v tých aglomeráciách, viac využívali pre verejnú osobnú dopravu. Ak sa nám podarí dostať tie ľudí na bicykle, čo ten trend tu je, ten trend vo svete je len tiež, ale sú tu náznaky, ten záujem tu je, že v tomto by sme aj teraz, keď sú tie peniaze z plánu obnovy, ak sa nemýlim, sú tam nejaké výzvy. Čiže dokonca aj peniaze nejaké tu budú, len aby sme to vedeli efektívne využiť. Taká perlička, len potom treba aj tie cyklotrasy stavať trošku odborne. No, aby sa nenamalovali len čiary. Aby jednak nenamalovali čiary a jednak sa nestalo, ako je na cyklotrase smerom na Terchovu, že na bicykli nevíde na mostík, lebo je tam veľký sklon a podobné záležitosti. Takže a to sú také perličky už len. Áno, veď preto som sa pýtal, lebo tá výstavba tej cyklotrasy je častokrát tak zložitá ako výstavba cesty alebo takého niečo. Páni, ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie a podelili sa s nami aj s našimi divákmi o tieto názory. Oznelo to množstvo informácií. Myslím, že
podnetných aj zaujímavých. Ďakujem pán profesor Jan Čelko, rektor Žilinskej univerzity. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem ešte príjemný deň. Pán Igor Janskulík, expert kresťansko-demokratického hnutia pre dopravu. Taktiež veľmi pekne ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň. A pán Ľubomír Palčák, riaditeľ výskumného ústavu dopravného. Ďakujem. Ďakujem a ja prajem všetkým všetko dobre. A vám, milí diváci, takisto ďakujem za pozornosť a želám ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.